Ahojte, tak minule tu padla zaujímavá otázka, že čo robiť v tom prípade, ak ma zastaví policajná hliadka a mám pri sebe zbraň. Za mňa osobne moja skúsenosť je taká, že už mám pár týchto prehliadok za sebou. Vždy to bolo urobené takým spôsobom, že som povedal policajtom, že mám pri sebe zbraň. Tí si skontrolovali, akým spôsobom ju prepravujem a či mám platné doklady a nikdy to netrvalo viacej ako minútu. Takže skús sa na to pozrieť tak, že keby si bol v roli toho policajta, tiež by si chcel vedieť, či v tom aute niekto tú zbraň má alebo ju nemá. Lebo ak by si to zistil tým spôsobom, že chceš od neho lekárničku, on sa náhne do kufra a zrazu vidíš spoza opaska zbraň, tak ten svoj scenár v hlave by asi nebol tiež dvakrát príjemný, že čo ten dotyčný s tou zbraňou ide robiť, na čo ju má a prečo ju pre tebou zatajil. Lebo sú to tiež takí istí ľudia ako my, každý z nás sa chce jednoducho vrátiť domov. No a keď to urobíme týmto spôsobom, tak to povedomie o tej našej streleckej komunite bude stále také, že sme profesionáli a nerobme si z toho nejaké ihrisko pre ego, že teraz idem alebo neidem sa priznať alebo niečo. A ak je to naozaj urobené tak, ako má byť, nemáš čo skrývať. To je celé. A chcel by som vedieť tvoj názor alebo tvoje skúsenosti s týmito kontrolami. Čau.